No, nebudem sa tváriť, že neteším sa z toho, čo sa práve teraz deje. A je to práve tak, že včera, to čo som hovoril, tak 7200 kľúčová hranica dneska prekonali ľudia. Veľké prekvapenie, ja som to sledoval prakticky naživo. Od tých 7000 prešla mi notifikácia na 6800, 7000, 7100, 200, 300, 400 a my prakticky sme boli schopní sa tam udržať niekoľko minút. Ale stále nechcem strieľať predčasne šampanské. Písal som gamblerov, že potím sa, ale zo stoličky ma ešte stále nevystrelilo. Pretože čo tam boli objemy na štvorhodinovkách a hodinovkách, ani zďaleko neprekonali, nepretečili to, čo sa dialo v posledných dňoch. Na druhej strane, obrovské rekty na BitMEXe. Kebyže pozeráte na čarty, na grafy, či to bol Bitstamp alebo Bitfinex, tak tie vám toho veľa nepovedia. Jednoducho, aj keď je ten na BitMEX na CoinMarketCap vynechaný z hľadiska objemu, tak jednoducho v súčasnosti vedie v rámci toho tradingu. Ja keď som pozeral samozrejme rekty na Twitteri, tak moje oči, keďže samozrejme ten účet sledujem asi tak zhruba pol, trištvrte roka, dlho by som povedal skôr nikdy nevideli také likvidácie ako som videl dnes. No a v podstate vychádza mi to tak, že tu sa likvidovala maximálna výška kontraktov na 10 miliónoch a likvidovala sa ich tu hneď niekoľko. Tie likvidácie začali zhruba pred 1 hodinou, hej. Takže keď len budem takto scrollovať, tak tu máme 10 mega, 10 mega, 10 mega, 8 mega, 6, 10, 10, 10, 3, hej. Čiže tie likvidácie boli fakt brutálne. A tam to pokračovalo, stupňovalo sa prakticky, tu vidíte stále 10-minútový rozdiel, 4,5, 2,5, hej, 4, predpokladám, že pozície s nižšími mákami, s nižším leverageom, 2,5 mega, 5 mega, opäť, 10 mega. Hej, a všetko vlastne kontrakty vidíte na Bitcoin voči doláru. Čiže BitMEX je na tom, tak ako je, ja sa teraz pozriem, teraz tu mám Bitstamp, neviem, či mám vôbec BitMEX v záložkách. Tak ja si toto ešte rýchlo skúsim nahodiť. Či tu vôbec BitMEX na tradingu vidím. BitDirex. Tak skúsim si vás rýchlo prehodiť takto na kamerku a čeknem vlastne, že BitMEX nejaký pohodlný chart, lebo nesledujem ich vôbec priamo cez burzu. BitMEX chart. BTCUSD. Som zvedavý, pretože ako hovorím, tak CryptoWatch, tu máme presne kontrakty. Samotný BitMEX myslím, že mali zase bez loginu. No a takto toto vidíme, hej. Tak toto už máme vlastne samotný BitMEX. A máme tu hodinovku, pozrieme sa na nejakú štvorku. A štvorka hovorí, fuha, slušné. Je, samozrejme, tu na sú tie objemy, a nie sú v bitcoinoch, ale v dolároch, hej. Čiže tam tie kontrakty na štvorhodinovke 1,6 miliardy. Hej. No ale keď sa pozrieme na to spätne, tak toto tu máme včerajšok a včerajšok zaznamenal dosť podobný pohyb, hej. A v oblasti 1,3 miliard objemu. Na prakticky hodinovka začala štvorhodinovka kedy? Hodinovku tu máme na 7177. Tak to nám začalo niekde to toť. Čiže štvorka sa nám prakticky ešte otvorila. A tá sa nám otvorila podľa správnosti vlastne teraz o 8, hej? 8 hodín. Takže štvorka sa zatvára za viac ako 3 hodiny. Takže predsa len, hej, v porovnaní stále veľký vysoký objem, ale predpokladám, že tam bude jednoducho zrada. Nebude to nič také razantné ako voči tomu, čo vidíme teraz. V každom prípade je to prekvapenie aj pre mňa, hej. Stále môžeme ísť ešte kľudne down, ešte nehovorím proste predčasne šampanské. Môže to byť proste obrovský bull trap, hej. Nehovorím, že teda všetko je možné, v tomto momente je možné všetko. Skôr to vnímam ako pre rizikový obchod pre traderov. Oni podstupovali veľmi nízke riziko, keď volili proste long a v takejto zostúpení, v takejto konštrukcii na grafovej.
Čiže ja som to sám tak vnútorne cítil, že my proste v tomto momente musíme vystreliť. Takýto samozrejme prudký nástup som vôbec neočakával. Čiže treba počkať, čo sa, ako sa to vyvinie, či sa udržíme nad tou sedmičkou, respektíve 6800, 6800 to bola kľúčová hranica 1, 7000 ďalšia psychologická hranica, 7200 smooth moving average 200 na daily sviečkach. Takže uvidíme, no. Uvidíme, čo to povie. 10% za deň. Tam shorty minus 5%. V podstate už znova nabrali trakciu, hej. Čiže keď máme znova shorty, čo je dosť celkom zaujímavé, toto je dosť silná, by som povedal, akože silné zotavenie shortov. Brutálne silné zotavenie. Veľký záujem o short znova, hej. Čiže tu sme padli a bum. Toto vidíte hodinové zotavenie sa, hej. A keď si to pozeráte do minulosti, tak tie sviečky, keď toto predstavia pol hodinu, tak razantný nástup shortov. Čo by aj podľa tohto, a teraz sme tu mali menšiu krásnu zmenu, čo by aj to, podľa tohto mohlo znamenať, že OK, je tam opäť záujem o short. Záujem o short není vlastne len teraz tu na grafoch, ale aj na Google trendoch, ako shortovať Bitcoin. Tam bol vlastne breakout na trendoch. Čiže som zvedavý, čo bude robiť aj toto, tam si asi hodím nejaké alerty na tie shorty, či presiahnu svoje krátkodobé ATH-čko na štvorke. Tak to som zvedavý, to sa to dám teraz sledovať. A rýchlo k vašim komentárom. Čaute, čaute, servus, servus, daj niečo zaujímavé. Dúfam, že som povedal niečo zaujímavé za tú dobu, čo si Kristian komentoval, Kristian Ritz. Lambo, Lambo, čau, čau. Ja o Lambe nesnívam, veď to je veľmi nepraktické auto. Ideme na 7705 korekcie. Jasné, môže byť, kudne. Kudne môže byť, toto môže byť najväčší trap, hej. Keď sa nad tým zamyslíte, tak tiež je to taká dosť hovná situácia, ak som o tom hovoril, že teraz sa tam obmienia tie emócie na trhu. Oni sa môžu obmieniať aj tým spôsobom, že teraz práve, že chce niekto shortovať, veľmi, veľmi chce shortovať, dostane proste rekt, hej, a znova sa pôjde down. Môže ísť aj o vyvolanie, umelé vyvolanie ďalších objemov, len preto, aby sa tradovalo a proste niekomu to vyhovuje. Hej, čiže tých kontraktov na BitMEXe bolo strašne veľa. Prečo to išlo up? No Franta, i teba akože si všímam už dlhšiu dobu, podľa ma nejsi nováčik, čiže keď sa ma pýtaš, prečo to išlo up, tak ti na to nedávam racionálne vysvetlenie, iné ako z technické analýzy. To je to, čo som hovoril vlastne včera, hej. My sme mali najnižší volume a svetové médiá hovorili, že proste, alebo respektíve ankety a hlúpých peňazí, dump money. OK, máme tu nejaký, niečo sa nám tu teraz triggerlo. Shorty dosť poklesli teraz opäť o 2%. OK. Veľká volatilita hlavne na shortoch. Na shortoch a longy deto. Longy popadali. Longy padali tiež 5,23%, čo teraz pozerám. Takže ešte raz späť k tebe, Franta. Prečo to išlo up? Pretože bol na nižší volume, pretože dumbmani si myslia, že proste sme dali, že sme ešte sa nedali bodom. Tretia vec je, čiže to proste ten samotný fundament, ktorý je veľmi silný. Ak teraz stále nevieš, že prečo trh stúpa alebo klesa, tak všetko sú vlastne emócie, to sú ľudia, to je skupinové vedomie, spoločenské vedomie, ktoré udržuje tú cenu na určitej rovnováhe, či už podľa dopytu a iných faktorov. Bulltrap, otvorený short, OK. Áno, som v DE. Mne to osobne prípada ako reklamný ťah, OK, dúfam, že to máš už sa to, čo tým chcel povedať na obudenie verejnosti, že áno, ide to a poďte toho potom prask smerom down. To sa nedieje poprvýkrát, takže úplne kľudne to môže byť tvoj pocit. A môžeš nám aj vlastne zdeliť, či si to máš nakúpil alebo nenakúpil, alebo si tiež ovládaný emóciami. Ja si myslím, že po tých dumpech sa moci tak ukludnili, že každý má chuť už len up. Pokiaľ má každý chuť ísť len up, tak každý potom pôjdeme down. Tomáš však vravil, že to môže byť trap.
Franta úplne v poriadku, hej, ja sa snažím odpovedať čo najviac osobne ako dokážem. Není to len odpoveď pre teba alebo pre všetkých. Myslím si, že človek pochopí, o čom sú vlastne trhy prvýkrát, odkeď príde sám veľké peniaze, hej. Pretože trh nestúpa len kvôli tomu, že si to tak povedal, hej. Momentálne emócie idú stranou. Moc neverím cez toho smajlika. Ok, takže šorty nám tu zase teraz začali klesať. Akože v priamom vysielaní nám tu opäť pokleslo nejakých 600 BTC na short. Longy, fú, tie sú ešte nižšie, tu máme aj doslova gap na longoch. Longy spadli dneska na si tú hodinovku, to v podstate dvojhodinový graf. Tak longy, no fúha, 2000 bitcoinov šlo preč z longov, vystúpilo z longu. OK. Takže tak nejako v skratke. Nestrieľam brančasy šampus, pozerám ďalej, hej. Nechcel by som teraz medzi tými, čo sú vo fiate, čakal na trika. No to je tiež dosť kľúčová vec. Tí, ktorí čakajú na 3K, budú zohrávať kľúčovú rolu, ak samozrejme sa to nemá stať. Hej. Myslím, že to je veľmi, veľmi najedné si myslím, že 3000 dosiahneme. Nižšie miesto je možné, samozrejme v Bitcoine, ale s takým fundamentom, ktorý ešte nebol, je to veľmi, veľmi malo pravdepodobné. Áno, presne tak nakúpia 10 tisíc. A tam potom opäť. To bude ten isté FOMO, jak to isté FOMO, jak proste bolo v decembri, v prosinci, hej. Pretože 10 tisíc bola opäť psychologická hranica pre všetkých ostatných, ktorí nevedeli Bitcoinu, že môže vôbec presiahnuť znova hodnotu 1000 dolárov. Ale opäť, zdôrazňujem, nechcem strieľať predčasné šampanské, chcem byť čo najviac racionálny, hej. Že aj mal som problém s tým, že teraz pôjdem na stream a nie, že čo mám vám povedať, ale môžem vám povedať to, čo sa vlastne dialo. Čiže my sa bavíme stále o minulosti, my sa nebavíme o tom, čo vlastne bude, pretože to nevie v podstate nikto. Minulosť už nie je podstatná, pretože podstatná je prítomnosť, už trošku do filozofie, ale v zásade myslím, že rozumiete, čo som tým chcel povedať. Pretože treba skôr teraz myslieť strezvou hlavou a pripraviť sa na budúcnosť. Keď bude príležitosť, tak doslova predať. Hovorím to už teraz a na to sa budem pripravovať ja sám na hodnú príležitosť. Môže to byť napríklad, by the way, keď už sa o tom bavím, môže to byť napríklad september. Môže to byť september tohto roku. Minulý rok, september 2017, čínsky ban, kryptomeny úplne do pečka. Avšak samozrejme Bitcoin kryptomeny mi nekončia. Takže to sa môže stať aj tento september za iných okolností. Takisto to môže byť aj akokoľvek konferencia alebo respektíve regulácia, ktorá by to mohla poslať do kytek. Neaktuálne vypadá to smart money. No Adam, smart money sú stále na Bitstamp, hej? Dajme si Bitstamp, hej? Tak pozrieme si Bitstamp, ak som o to neukazoval, bol som mal Bitfinex. Tak smart money, o ktorých hovorím ja, tak Bitstamp je, hej, každá hodinová sviečka momentálne zaznamenala cez, fúha, nejakých 2,5 tisíce bitcoinov. Čo je celkom slušné, hej. Keď sa pozrieme sem do nášho FIBO kanálu, tak vidíme podobnú sviečku, hej, na jednej hodine na úrovni tej istej zhruba cca. Sice s menším pohybom, hej, čiže je to také no diskutabilné. Je pozorúhodné, že sa nám podarilo vlastne udržať aj v ďalšej hodine s takými objemami. Samozrejme ten pohyb tam nebol výrazný, pretože tie shorty to tam budú teraz tlačiť smerom nadol. To je viac ako očividné. Ale štvorhodinovka je proste nejakých 5000, čo je niekde tu. Uvidíme, ak zavrieme štvorhodinovku o polnoci. Môže to byť niekde asi v tomto priestore. Čo by bol vlastne ideál, pretože moment, v tomto priestore, čo v podstate bol asi začiatok ďalšieho downtrendu, tak v tomto prípade by mohol byť začiatok nového uptrendu. FIBO som ešte nemenil.
ukazujem to, čo som ukazoval včera, hej. Ukazujem to, čo som ukazoval včera. My sme ten kľúčový kanál vlastne prerušili. Odrezili sme sa od 61-80, čo bolo kľúčové. Tam keď ešte raz to znova ukážem, hej. My sme sa odrazili tuto. 61-8, proste matematika. Tuto sme to prerazili. To vôbec nemusí byť presne na desatinu centa dolaru. Proste to nikdy nebude. To sú povolné odchýlky. To je prvá vec. Som teraz na štvorke, dám to na daily. Tam to samozrejme bude skreslené. Ale tu vidíme daily, sme dali 7200 smooth moving average, o ktorom sa dostvitovalo, proste, že sme sa dostali pod neho len jedenkrát v histórii, v roku 2014. Koľko percent držíš v BTC? Nič. Bitcoin nedám vôbec. Ale dosť môže, že svoju stratégiu zmení do budúcnosti. Pretože Bitcoin som držal z princípu, hej. Že proste Bitcoin. Zapozrite na Bitcoin a prečítate si white paper. V súčasnosti tak si poviete, ty kokos, to čo je, hej. Akože, čo je Bitcoin? Je to nejaká nová technológia? Nemám Bitcoin momentálne nič, všetko mám proste v altoch, alebo ak ich tak môžeme nazvať, pre mňa Bitcoin je slimáčik. Ale z hlediska toho, keď hovorím vlastne o na svojej stratégii, tak uvažujem, že by som vlastne hodloval nejakú časť portfólia v Bitcoine, ale len teda čisto pre lepšie nákupky do budúcnosti. Ale to už si prerozdelím samozrejme pri tom, keď budem predávať v budúcnosti, hej, čiže budem prerozdeľovať fiat, prípadne Bitcoin. Nie, to značí Bitcoinu vlastne verím, alebo neverím, neverím vlastne vízii vejstovania mrhania energii na zabezpečovanie siete. A nie som presvedčený o tom, alebo skúste ma presvedčiť vy, že vlastne Bitcoin by bol nejakým spôsobom decentralizovaný. Nie som o tom presvedčený. A myslím, že od toho vlastne vznikol a vôbec sa nejako nezhoduje dostatočne víziou. Samozrejme, Bitcoin Cash je úplne iná reč, tam vždy budem voliť Bitcoin pôvodný, Bitcoin Core, ale ako taký proste mi nič nehovorí. Fraktály alebo iná stratégia. Event trading, hej. To znamená silný event, jak proste bola Čína. To sú eventy, ktoré aj, poviem to tak, že emotívni ľudia ako ja dokážu vypnúť proste to svoje, ten emočný kvocient, hej, že ho stiahnu úplne na nulu. Takže pokiaľ sa stane nejaká udalosť, už to bude v septembri, ktorý budem pozorne sledovať, tak budem proste predávať, prípadne pre nejakým ďalším zasadnutím, ktoré sa bude zaoberať reguláciami. Moje tri alty. Iota, Tezos, tretí Litecoin. Musel by som pozrieť do portfólia, alebo sám neviem, alebo či sú tri alty podľa technológie, alebo podľa rozloženia portfólia, hej. Určite ešte som IOTA, Tezos, som Zencash, Litecoin. A potom vlastne už menšie blockchainové projekty, ktoré sa myslím, že prejavia neskôr v tomto roku. Ale tie už ďalej komentovať nechcem, lebo som zvedavý, že čo, či sa mi to podarí. VeChain mám, ale VeChain nemám v top svojich coinoch. Áno, Pavel, samozrejme verím tomu, že veľa ľudí by ocenilo vlastne moje portfólio. Ja mám samozrejme VIP skupinu, kde zdieľam projekty, o ktorých nehovorím na svojich livestreamoch. Je to logické, keďže v podstate aj ja nežijem zo vzduchu. Teraz žijem aj zo vzduchu, ale nežijem len zo vzduchu. Tak v podstate stále hovorím, pozri sa, stále dávam projekty, postupne ich odhalujem alebo hovorím o projektoch, ktoré sú kvalitné do budúcnosti. O IoT už hovorím od vlastne minulého roka, viac ako pol roka hovorím o IoT. IoT verím najviac zo všetkých projektov. Pokiaľ chceš mať bezpečnú investíciu, tak stále hovorím, že IoT je proste číslo jedna. Prečo Tezos? No, Tezos
Už som o tom raz rozprával, zopakujem znova. Prečo Tezos? Pretože ide hlavne... Tezos reprezentuje myšlienky delegátov, alebo respektíve delegovania networku svojimi usermi, hej? Alebo respektíve, či už je to vlastne samotné úpravy protokolu alebo akékoľvek obmeny viader projektu, tak tá moc sa ďaleko viac distribuje alebo presúva samotným užívateľom. Keď si zoberieme napríklad EOS, ktorý by mal sa nazývať akože Proof of Stake Blockchain, ak to môžeme takto povedať, jednoducho je o staking, tak ten má zástupcov iba 21 delegátov. Vy môžete delegovať Tezos so stakeom 10 000 tokenov, alebo aj môžete ísť zo tzv. Poolov, kde ten stake bude prerozdeľovaný, ale stále vám ostáva vaše percento hlasu, hej. Druhá najväčšia vec, čo sa týka Tezos, je samozrejme programovací jazyk OCaml, hej, teda funkčne orientované programovanie, tam z hľadiska buildovania a písania kontraktov je ďaleko bezpečnejšia cesta ako cestou Solidity alebo iných variácií smart kontraktov alebo objektov orientovaného programovania. Takže tak. Dobre ľudia, takže sledujem momentálne, budem sledovať tie shorty, alebo respektíve sledovať tak nebudem. Budem sledovať menej, ako som sledoval v minulosti. A viete prečo? Pretože keď sledujete veľmi veľa, tak vám uniká podstata. Nastavím si tu nejaké varovania, som zvedavý na nejaké prudké zmeny v shortoch alebo v longoch. Momentálne na záver streamu hovorím, že sme na 7348. Zatvárame štvorhodinovú sviečku presne o 3 hodiny. Presne o 3 hodiny som sa trafil. Stále sa držíme celkom relatívne vysoko. Samozrejme, všetko býva dočasné a podstatné, len prítomnosť. Takže uvidíme, čo bude ďalej. Možno, že tam je nejaký skrytý fundament, o ktorom nevieme, o ktorom vedia len iní ľudia. A to už nám potom ukáže Twitter alebo nejaké ďalšie správy. Tak ja sa s vami lúčim. Uvidíme sa znova pri ďalšom streame. Čus.